Ako som sa dozvedel, že v jednom z našich supermarketov dostanú jahňacinu, tak som sa hneď potešil a predstavil som si, ako si pripravím čevapčiči, také, aké dostať niekde na dovolenke v Chorvátsku. Ale bohužiaľ som sa mýlil, dopadlo to takto. Keďže tri pokusy kúpiť jahňacinu dopadli neúspešne, tak si ju pripravíme z hovädzieho a bravčového. Recept nájdete dole v popise a pripravovali sme ho takto. Cesnak posekáme a varíme ho prikrytý 5 minút v 1 deci vody a necháme vychladnúť. Mäso dvakrát pomelieme a pridáme horčicu, mletú papriku, soľ, petržlenovú vňať, sódu bikarbónu, vychladnutý cesnak spolu s vodou a mleté korenie. Veľmi dôležité je mäso dôkladne premiešať, aby nám vznikla homogénna masa. Môžete použiť aj kuchynský robot a miešať s hákom na cestu. Aby sme si boli istí, či je mäso dosť ochutené, tak si ho kúsok opečeme na panvici a ochutnáme. Po prípade dochutíme solou alebo korením. Takže čevapčiči si spravíme z grilu a k tomu si pripravíme bulgur s baklažánom a chili a jogurtový dip s metou. Baklažán si ošúpeme a pokrájeme na väčšie kocky. Mleté mäso, ktoré už máme pripravené, si napichneme na špiziky. Keďže sme si nezohnali tú jahňacinu, tak to nebudeme volať ani originál čevapčiči, ale špízy z mletého mesa. Špíziky z mletého mesa sa nám grillujú, tak medzičasom si pripravíme jogurtový dip s metou. Máme tu hustý jogurt, cesnak, metu, soľ a korenie. Špíze z mletého mesa máme hotové, dáme si ich sem hore, odpočívať a pripravíme si prílohu. Posolíme, či trošku vylhovia, okoreníme. Baklažán máme hotový a máme tu uvarený bulgur. Teraz ho pridáme k tomu.
A môžeme servíť? A podávame s dipom a po prípade s ajvarom. Takto pripravené by to malo stačiť pre 6 ľudí. Po prípade si môžete k tomu spraviť antipasty ako predjedlo. To si môžete pozrieť v tomto videu. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa na budúce.